Dobrý deň, vítajte pri videorecenzii od spoločnosti Quecomp, konkrétne na produkt Zixel NBG 416N. Ide o klasický Wi-Fi router, ktorý je vhodný ako pre domácnosť, tak pre menšie kancelárie. Súčasťou balenia je samotný Wi-Fi router. Spoločnosť Zixel ho ošatila do bielej farby. Na predný panel umiestnila indikátory stavu Wi-Fi routera a samotných funkcií tohto Wi-Fi routera. Vzadu môžeme vidieť klasický konektor na pripojenie do siete, LAN konektor a 4 klasické LAN konektory. Takisto je tu ešte konektor pre anténu, ktorú je jednoducho pripojiť. Ako som spomínal, tento router je predurčený pre domáce použitie a skôr na tie menšie siete, ale myslím si, že ak sa vymení táto anténa za silnejšiu, výkonnejšiu, napríklad 8 dB, tak si myslím, že nebude problém. Táto je klasická 2 dB. Okrem samotného Wi-Fi routera balenie obsahuje aj tento adaptér, takisto tento sieťový LAN kábel. Okrem toho obsahuje CD, kde je postupný návod pre konfiguráciu tohto Wi-Fi routera. Samotný konfigurátor je v českom jazyku, to znamená, klasický používateľ ho určite zvládne, nemal by byť s tým problém. Samotný Wi-Fi router disponuje prenosovou rýchlosťou 150 Mbit za sekundu. Snáď možno jedna zaujímavosť, momentálne prebieha akcia, k tomuto Wi-Fi routeru dostanete zadarmo tento produkt od spoločnosti Red Bull. Nenábudí zrejme váš Wi-Fi router, ale myslím si, že vás určite. Tak na zdravie.